Ahoj, ako sa máš? V dnešnom videu ti chcem ukázať 4 jednoduché cviky na spomalenie a zlepšenie artrózy kolena. A ak ma ešte nepoznáš, veľmi ma teší. Som doktor Alexandre Mota, som fyzioterapeut a osteopat a je skvelé, že si tu. Pozri sa na túto otázku. Doktor Alexandre Mota, mám artrózu kolena a zapálené menisky. Vždy robím naťahovacie cvičenia, ale na druhý deň mám pocit, ako by mi niečo tlačilo vzadu na nohe. Neviem, či som to vysvetlil správne, ale bol by som rád, keby ste mi poradili. Artróza je jednou z najčastejších tém, či už v mojej ambulancii, alebo keď čítam otázky na Instagrame, či tu na YouTube. Ale vidím, že veľa ľudí ani poriadne nevie, čo je to artróza. Či je to zápal, či je to niečo, čo rýchlo prejde, či to vyrieši len operácia, alebo či existuje liek, ktorý užijete a artróza zmizne. Poďme na to. Artróza je synonymom opotrebovania. Budeš podrážku. Tu na teniske, keď veľa chodíš alebo na šlapkách, vidíš, že sa postupne viac opotrebúva. A v závislosti od kvality šlapiek a od toho, ako našlapuješ, sa opotrebúva viac na jednej strane ako na druhej. Tvar podrážky obuvy sa mení podľa toho, ako sa opotrebúva. To isté sa deje aj s kolenom. Pozri sa. Tu je znázornené koleno, stehenná kosť a kosť predkolenia, teda holená kosť. Všimni si, že majú povrchy, ktoré sú veľmi hladké, aby do seba zapadali a klzali sa. Ako dochádza k opotrebovaniu, táto oblasť tu prestáva byť rovná a začínajú sa na nej objavovať tieto nerovnosti. Začína byť nerovnomerná, dobre, tak na stehennej kosti, ako aj tu na holenej kosti. Tento typ opotrebovania, táto strata tvaru je artróza. Teraz som to pochopil. Teraz som to pochopil. Takže práve kvôli tejto strate tvaru, tomuto opotrebovaniu, vznikajú príznaky artrózy, ktorými sú bolesť, samozrejme, pretože sa to opotrebúva. Niekedy už takmer dochádza ku kontaktu kosti s kosťou. Ten pocit, ktorý najskôr začína ako pocit piesku v kĺbe, potom prechádza do praskania, neskôr do pukania a niekedy až do pocitu zaseknutia v kolene. A môžu sa objaviť aj tie opuchy, čo nazývame kĺbový výpotok alebo voda v kolene. Au. Alexander, takže ak sa to opotrebovalo, tak to už len vymeniť, alebo ak je to iné koleno, alebo keby si sa znovu narodil, tak to je už vec veku. Pokoj, nie je to celkom tak. Premýšľaj so mnou. Keby to bola vec veku, mladí ľudia, ktorí nemajú nadvahu, by nemali artrózu. Nie je to pravda? A keby to bolo kvôli tomu, každý starší človek, ktorý má určitý vek, by mal artrózu. Vieme, že to tak nie je. Poznáme ľudí, ktorí už majú vyšší vek a nemajú žiadny problém s kolenom a sú ľudia, ktorí sú ešte tínedžeri a už majú opotrebovanie, už majú túto artrózu. Je to pravda. Väčšinou ide o mechanické preťaženie, nadmerný pohyb. Je to o tom, že príliš namáhate určitú časť kolena, buď vnútornú alebo vonkajšiu časť. A práve táto nerovnováha, toto vychýlenie spôsobuje opotrebovanie. Ale ako sa to dá zlepšiť? Je to jednoduché. Zlepšíme zarovnanie kolena, rovnováhu, pohybu. Premýšľaj so mnou. Ak je moje koleno vychýlené, nevyvážené a spôsobuje artrózu, aby som ho zlepšil, musím zlepšiť bedro, členok a chodidlo. A nakoniec samotné koleno. Keď dám viac rovnováhy, keď uvoľním viac pohyby všetkých týchto kĺbov, moje koleno prestane viac zaťažovať vonkajšiu a vnútornú časť kolena. Prestane zaťažovať meniskus, prestane zaťažovať patelu. A vtedy sa tieto príznaky artrózy znižujú a vy spomalíte artrózu. Ó môj Bože. Dokonca som už natočil video, v ktorom ukazujem, ako zlepšiť koleno cez stehno. Nechám ho tu v kartičke, aby ste si ho mohli pozrieť neskôr. Takže 4 cviky, ktoré ti teraz ukážem sú: prvý na zlepšenie pohybu bedra, druhý na zlepšenie pohybu chodidla, tretí na zlepšenie pohybu členka a nakoniec na zlepšenie pohybu samotného kolena. Dokonca by som od teba rád vedel, okrem bolesti kolena,
Je tu ešte nejaká iná časť z týchto, ktorá ťa trápi? Napíš to sem do komentárov, aby som ti mohol lepšie pomôcť. Tým, že odpoviem na tvoj komentár alebo nahrám video s odpoveďou na tvoju otázku, tak ako nahrávam toto tu. A samozrejme, aby si nepremeškal svoju odpoveď, dávaj pozor. Prihlás sa na odber kanála, aktivuj si zvonček a nastav si všetky upozornenia, pretože odpoviem na tvoju otázku a YouTube ťa ešte aj upozorní, že odpovedám. Pozri, aké je to super. Pozri, aké je to praktické. Takže v prvom cvičení zlepšíme pohyb bedier. Jednoduchý spôsob, ako to urobiť, je, ak máš doma takúto otočnú stoličku. Nemusí mať kolieska, dobre? Stačí, aby sa otáčala z jednej strany na druhu. Urobíš to následovne. Sadni si pohodlne, s chrbticou dobre opretou o operadlo stoličky a nechaj chodidlá pevne na zemi. Takže je to skvelý nápad, ak je tvoja stolička príliš vysoká a nedokážeš dobre položiť nohy na zem. Zníž ju trochu. Alebo si daj pod nohy oporu. S nohami pevne na zemi jednoducho pohneš telom na jednu a potom na druhú stranu. Keď robíš tento pohyb, otáčaš stehennú kosť, čiže naťahuješ svaly bedier, dávaš mazivo do bedrového kĺbu. A pre samotné koleno už pomáhaš, ako by si otváral a zatváral vonkajšiu a vnútornú stranu kolena. Tento jednoduchý pohyb je skvelý na zlepšenie rovnováhy bedier a tiež na zlepšenie pohyblivosti samotného kolena, najmä ak je zapojený meniskus, ako v prípade dnešnej otázky. A tento uvoľňujúci pohyb budeš robiť bez ponáhľania počas 30 sekúnd. A ak nemáš doma stoličku, to nie je problém. Tento istý cvik môžeš robiť aj po ležiačky, na posteli alebo na gauči. Takže si ľahni na bok s pokrčenými nohami a urobíš nasledujúci pohyb. Roztiahni kolena, pričom koleno smeruješ k stropu, pokiaľ to pôjde, pokiaľ je to pohodlné. Potom vráť späť a odtiahni pätu. A vráť späť. Toto je ten istý pohyb, ktorý si robil na stoličke, lenže tu ho robíš jednou nohou naraz. Dobrý tip je položiť si ruku na bok, aby si zabránil tomu, že sa bedrá budú otáčať dopredu alebo dozadu, alebo že sa trup bude otáčať ako celok. Nechaj ruku tu na boku, aby sa bedrá panva neotáčali, zdvihni koleno, zdvihni pätu. Zdvihol si koleno, zdvihol si pätu, je to jeden pohyb, urobíš 10 krát s každou nohou. A aby si to urobil s druhou nohou, stačí si ľahnu na druhý bok. Druhý cvik je na chodidlo a tretí cvik je na členok. Takže si sadneš, prekrížiš nohy tu, dávaj pozor, aby si sa neopieral o chodidlo, dobre? Opri sa tu na členkom, aby si mal chodidlo voľné. Jednou rukou držíš členok, chytáš pätu a druhou rukou objímeš zo spodu nárt. A tu budeš robiť tieto pohyby, ako by si krútil. Jedna ruka ide na jednu stranu a druhá na druhú. Krútiš na jednu stranu, krútiš na druhú, krútiš na jednu stranu, krútiš na druhú. Tento pohyb budeš robiť 30 sekúnd. Dávaj pozor, aby si to neprehnal až do bolesti, dobre? Rob tento pohyb len dovtedy, kým je ti to príjemné. A tu už rovno prejdeme na tretie cvičenie, ktoré je na zlepšenie pohyblivosti členka. Pri treťom cvičení budeš držať nad členkom, nad touto kostičkou tu, ktorú máš z vnútornej aj vonkajšej strany, chytíš prsty na nohe a budeš robiť tento pohyb, ako by si kreslil kruh. Pamätaj, že pohybuj len dovtedy, kým necítiš bolesť. Môžeš urobiť 10 kruhov na jednu stranu a potom 10 kruhov na druhú stranu. Táto ruka tu nad členkom nedovolí nohe sa hýbať, dobre? A všimni si, že toto nie je naťahovanie, nemusím to príliš síliť. Musím len urobiť veľký kruh, 10 krát na jednu stranu, 10 krát na druhú. A najlepší pohyb, najlepšie cvičenie, ktoré poznám na zlepšenie kĺbu kolena, zlepšenie pohybu kolena, hlavne pohybu meniskov, je toto cvičenie.
sadnete si s nohou opretou o zem, zdvihnete špičku nohy, zdvihnete prsty, nechajte petu opretú o zem. A budete robiť tento pohyb ako stierač, smerom von a dnu. 10 krát, veľmi pomaly. Daj si záležať, keď ťaháš nohu dovnútra. Opakujem. Za každým, keď privedieš nohu dovnútra, poriadne sa sústre na tento pohyb. Noha ide von a poriadne ju pritiahnite dovnútra. Poriadne pritiahnite dovnútra. Urobte to 10 krát bez ponáhľania. A toto sú niektoré z cvikov, ktoré sú v metóde Shotot na koleno. Ak ho nepoznáte, je to online program na zlepšenie zdravia vášho kolena. Predchádza problémom, spomaluje opotrebovanie a samozrejme učí vás ovládať bolesť pomocou jednoduchých cvikov. Ak chcete viac informácií, zistiť ako to funguje, alebo sa zapojiť a získať metódu Shotot na koleno, odkaz nájdete v popise tohto videa. A teraz chcem vedieť od vás. Pomohlo vám toto video? Naučili ste sa niečo nové? Takže kliknite na páči sa mi to, aby ste mi poďakovali, pretože váš like pomôže vám, pomôže ďalším ľuďom a pomôže nášmu kanálu. A tento kanál je náš. Chcem, aby ste poslali toto video a všetky ostatné z tohto kanála, aby ste pomohli tým, ktorí majú bolesť. Pomôžte ľuďom, ktorých máte radi, prestať brať lieky na vlastnú päsť, pretože si myslia, že neexistuje iný spôsob, ako zmierniť bolesť. A tu hore nechávam živé vysielanie, ktoré som urobil, kde dávam tipy o kolenách a odpovedám na otázky naživo. Stačí kliknúť a pozerať. Tu dole je kompletný zoznam videí o bolesti kolena. Ak je tam video, môže pomôcť tým, ktorí majú bolesť kolena. Tu sa s vami lúčim, veľký pozdrav a dovidenia na budúce.